Michal Gamrát po viac ako 4 rokoch zástupcu náčelníka mestskej polície v Moldave nad Bodvou mení svoju pozíciu na náčelníka moldavskej mestskej polície. O jeho vymenovaní rozhodli 20. októbra poslanci na zasadnutí mestského zastupiteľstva. Svoje skúsenosti, ktoré som získal svojou 33-ročnou praxou u štátnej polície vo funkcie špecialistu pre prácu s komunitami, by som chcel naplno uplatniť v praxi, aby sa tak zvýšila bezpečnosť v meste, zlepšila práca mestskej polície a zvýšila dôveryhodnosť občanov v políciu. Novovymenovaný náčelník mestskej polície má jasné plány, ako pomôcť obyvateľom mesta a svojim kolegom. V prvom rade by som sa chcel zamerať na oblasť prevencie, ktorý osobne považujem za veľmi dôležitý faktor v činnosti mestskej polície. Tu je potrebné monitorovať a preventívne pôsobiť hlavne v problémových lokalitách a miestach výskytu protispoločenskej činnosti, akými sú ulice Československej armády, Debrácka a Janka Kráľa. Preto pri každom plánovaní služieb budú tieto orientované do miest zvýšeného nápadu kriminality a tak hliadky, ak nie je iný nápad, budú preventívne pôsobiť v týchto lokalitách. Ďalším nie menej dôležitým faktorom by malo byť zvýšenie počtu besied na školách a pôsobiť tak preventívne už na mládež. K dopravnej situácii a priestupkom je potrebné pristupovať taktiež viac v rovine preventívnej, pretože situácia hlavne v statickej doprave je veľkým problémom mesta a hlavne sídliska. A to hlavne v nočnej dobe, kde počet aut vysoko presahuje parkovacie možnosti. Pri tejto problematike je dôležité, aby sa na budúci rok pripravil generál statickej dopravy. Bude potrebné zefektívniť prácu mestskej polície technickými prostriedkami. Veľkým prínosom v práci mestskej polície by bolo teda rozšírenie kamerového systému, a to v prvom rade o statické kamery pri každom vstupe do mesta, aby sa tak vedelo operatívne reagovať pri páchaní trestného činu na území mesta a zároveň osadenie kamier do už spomínaných problémových lokalít. Naďalej bude potrebné udržiavať úzku spoluprácu so štátnou políciou, nadväzovať kontakty s okolitými obcami, aby sa tak vedelo o problémoch, ktoré sa nám prenášajú aj do mesta, kde nám až 20% majetkovej trestnej činnosti páchajú páchatelia z okolitých obcí. Ďalej bude potrebné úzka spolupráca s mestom pri návrhu a prijímaní nových všeobecne záväzných nariadení, ktoré by pomohli práci mestskej polície. Zvýšená starostlivosť o pracovné podmienky policajtov, vybavenie, mzdy a odborná príprava sú kľúčovými témami náčelníka mestskej polície mesta Moldava nad Bodvou.